Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun z miesta, kde som pred jedným rokom začal vykonávať svoj projekt Dielňa snov svojpomocne. Po jednom roku som na tom asi takto. Myslím, že celkom zle, pretože už zhruba 4,5 mesiaca čakám na montáž strešnej konštrukcie. Preto toto čakanie využijem na to, aby som vás oboznámil so všetkými zmenami, ktoré prebehli na pozemku a taktiež odpovedal na niektoré otázky, ktoré ste písali pod videá z rôzneho priebehu stavby dielne snov svojpomocne, ktoré videá nájdeš hore v karte. Pýtali ste sa na mnohé, aká bola cena výstavby svojpomocne tohto projektu. No zatiaľ v tomto stave, ako to mám, s plochou niekde okolo 80 m štvorcových, je to zhruba niekde okolo 13 000 eur, čo si myslím, že je naozaj na dnešné pomery výborne. Na práci som ušetril neskutočne veľa peňazí a aktuálne čakám teda na krov, ktorý už dnes viem, že budem vykonávať svojpomocne, pretože firma, ktorá mi to mala montovať, má neskutočne dlhé prestoje a stále iba odkladajú montáž strešnej konštrukcie. Ďalšia otázka je, aký je priebeh vybavenia stavebného povolenia. Myslím, že to zaujíma mnohých a skúsim vám o tom aspoň niečo povedať. Takže v prvom rade je potrebné mať vypracovanú projektovú dokumentáciu. Samozrejme mať vlastný pozemok a dobrých susedov, čo je taktiež veľmi dôležité, pretože moja časť pozemku pozostávala zo záhrady, ktorá je na pozemkovom fonde vedený ako záhradka. Takže prvé je potrebné zájsť na pozemkový úrad a zmeniť záhradku na zastávané plochy a nádvoria, na ktoré sa neskôr osadí podľa projektovej dokumentácie stavba. Takže príde geodet, zameria a je to vybavené. Projekt sa následne donesie na stavebný úrad a ten už jednoducho posúdi, či stavbu povolí alebo nie. V mojom prípade sa to bez problémov podarilo, pretože mám fantastických susedov, čo môže byť v mnohých prípadoch dosť veľká brzda, pretože stavebný úrad posiela tlačivo každému susedovi, s ktorým susedí váš pozemok, a pýta sa ich na vyjadrenie, či takáto stavba tam jednoducho môže byť, či s tým súhlasia, majú možnosť sa vyjadriť. Takže v mojom prípade to prebehlo bez problémov a stavba dielne je teda povolená. V opačnom prípade to pre firemné použitie dielne môže byť celkom problém, pretože ja moju dielňu štúdio chcem použiť iba na bežné kutilské potreby a tvorbu recenzií práve pre vás. Práve preto mi stavebný úrad túto dielňu povolil aj v takýchto rozmeroch, čo nebol absolútne žiadny problém. Ak by som ale chcel takúto dielňu vykonávať na nejakú zárobkovú činnosť, či už na živnosť alebo podnikanie, tu by som už mohol naraziť na problém a stavebný úrad by takúto dielňu jednoducho nemusel povoliť. Takže záleží na tom, čo chcete vykonávať vo svojej stavbe a hlavne na aký účel stavba bude používaná. No a poďme teraz ku zmenám, ktoré prebehli na pozemku. Môžete vidieť tu odkopaných zhruba 40 cm, kde bude chodník, ktorý bude viesť ku komínu. Mám tu pripravenú, myslím, že celkom veľkú petku, v mojom prípade z vonkajšej strany, pretože som vo vnútri nechcel, aby mi to zavádzalo kdesi v strede. Rozhodol som sa komín postaviť z vonkajšej strany, takže mi to určite ušetrí miesto. Bude to možno, že o niečo náročnejšie, ale nevadí. Petka je pripravená, vyzretá, išlo do toho veľmi veľa bordelu, ktorý zostal po stavbe. No a poďme do prednej časti. Môžete vidieť celkom veľkú plochu, ktorú tu mám pripravenú, a tri piliere o rozmere 25x25, kde už sú osadené aj 16 závitové tyče. Robil som to všetko svojpomocne z tohto materiálu, myslím, že to išlo výborne. Taktiež každý stĺpik má celkom veľkú petku, ktorá je zabetonová do 60 cm hĺbky. No a tu budem mať neskôr parkovisko pre bicykle, odkladací priestor pre napríklad vozík, parkovanie motorky a taktiež som určite myslel aj na bezbariérový prechod z prístupovej cesty, ktorú si ukážeme. No a taktiež môžete vidieť, môj pozemok je konečne rovný a dom je krásne vidieť z zadnej strany, pretože v predchádzajúcich videách ste mohli vidieť množstvo zeminy, kde bol extrémne veľký kopec a
bager s Tatrovkami odtiaľto odviezli minimálne 15 fúr zeminy. Je toho určite škoda, pretože zem je dosť nedostatkový materiál, hlavne v meste, ale bohužiaľ ja som mal tej zemi extrémne veľa a môžete vidieť, aký nerovný je vlastne ten môj terén, pozemok, kde prevýšenie z pravej na ľavú stranu je takmer 1,5 metra, čo je celkom dosť. Samozrejme, vyrovnať sa to až tak veľmi dobre nedá a práve preto som zvolil takýto kaskádový systém, kde sme spravili múrik, ktorý bude oddelovať prístupovú cestu a užitkovú časť, kde možno v budúcnosti bude nejaký ten bazén a samozrejme trávnik so závlahovým systémom, na ktorý tu už mám pripravenú vodu a ovládanie pre závlahu bude rovnako navrhnuté vnútri v dielni. Taktiež som prednedávnom ešte na poslednú chvíľku dával poslednú chráničku, cez ktorú do dielne bude napojený internet, aby som tu mohol použiť nejaký kamerový systém, ale taktiež, aby som vám mohol z dielne streamovať nejaké tie videá. No a tu môžete vidieť tú kaskádu, ktorá je vymurovaná na zhruba 85 cm. Prvá rada je z bežných DT-čiek, je to celé naplnené betónom a vyzerá to nejak takto. Schválne som to formoval do rádiusu, aby to nebolo také monotónne a aby to naozaj plnilo svoju funkciu a držalo tento oporný múrik a taktiež, aby to vyzeralo naozaj celkom esteticky, pohľadne a aby som ako tak zrovnal ten terén, ktorý sa bude ešte rotavátorovať, rozrábať a samozrejme dorovnávať. Na druhej strane je betónový plot, pri ktorej pôjde ešte osadiť nejaká tá zeleň. No a vrátim sa ešte k tomuto opornému múriku, ktorý je z takýchto tvárnic, ktoré som ale musel z druhej strany zapilovať, pretože som to nechcel spraviť tak, ako to má byť, že by sa do toho naplnil kameň. Chcel som to spraviť takým spôsobom, aby som neskôr mohol až po okraj vysadiť trávnik. Takže mám tu túto nopovú fóliu, ktorá mi oddelí betón od trávnika, aby betón jednoducho tráveň nebral všetku vlahu. Takže som to robil tým spôsobom, že som tú svahovku jednoducho do polovičky zrezal a všetky pekne zabetonoval a samozrejme zviazal s železom. Je tam samozrejme aj nejaká tá geotextília, aby voda mohla presakovať ďalej, aby sa neudržiavala v tom kopci, takže sú tam nejaké perforácie. No a taktiež som už pripravil kamenivo pre budúcu prístupovú cestu, ktorá je stále dosť podmočená. No a najväčšia diskusia sa zvrhla práve na tému betonáž svojpomocne, teda v miešačkách a vo fúrikoch. Toto bol váš neskutočný problém, prečo mi sem neprišiel domiešavač. Tak si to poďme celé vysvetliť. Môžete vidieť spredu, z prednej strany. Je tam stĺp z telekomunikácií. Taktiež vpredu je rovnaká kaskáda, teda múrik. Domiešavač by mal problém nacúvať. To je jedna vec. Ďalšia vec je to, že susedov plot je z tejto strany neustále podmočený a taktiež odskočený zhruba 50 cm, čo je celkom dosť. Taktiež naklonenie toho pozemku môžete vidieť je zhruba nejakých 50 cm pravá versus ľavá strana na zhruba 4 metroch, čo na šírku je naozaj úplne v pohode na prechod domiešavača, ale taktiež tu mám na pozemku osadené až dve drenážne jamy, na ktoré sú zvedené odkvapy a tým je spravené odvodnenie pozemku. Tie sú zhruba v týchto miestach, je jedna drenážka a vpredu je ďalšia drenážka, takže tu mohlo dôjsť k prepadnutiu auta a bohužiaľ stavebná firma mi povedala, že nie, ten betón sem nedonesú a ja som to jednoducho nechcel riskovať, aby sa niečo poškodilo. Takže dúfam, že vám to stačí na vysvetlenie toho, prečo sme dielňu, teda základovú dosku, betonovali ručne. No a ja dúfam, že vám toto vysvetlenie stačilo, taktiež pomohlo pri niektorých otázkach, ktoré ste mali v komentároch. No a ja sa budem tešiť na ďalšiu fázu projektu dielne snov svojpomocne, výstavbu strešnej konštrukcie svojpomocne. Takže ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!